psíka, takého korgího. V Egypte Doma by som nedržal, ale používali na psíkov mám rád. Srbinka tenky. rôzne veci. Psíko, veľa. Nemám rád mačky, veľa ľudí. Dogíčko. Tak robila mačka. Jak robila? Ono ty? Či tak robila jak ty? Nie, nerobila tak. Už to robí. Nie sú falošné vycané, no. Čula mne a už nerobí, bojíše. No ma nekázala. No tieto mačky, ktoré sú ich Ich názor. To, čo teraz... 15 minút iba. Hovoria, že... To, čo teraz... Ja, že 25.